Takže vítam vás tu u môjho nového videa. Dneska si budeme zahrať Don't Leave the Circle. Takže už sme v hre a ideme asi tam, do kruhu. Máme 30 sekúnd. No, super. Aha, veľmi super. Tam asi pôjdeme. Aha, to som ja strašne blízky. Určite. Takže už sa teším, no. A taký je posledný trávnik. Takže tak, no. Ja by ste náhodou nevedeli, mám pokazenú toto kamen, takže bohužiaľ budem sa troška horšie začať. A už ideme, dobre. Teleporting, dobre, už ideme stále teleporting. Stále čakáme, no už sme tu, dobre. Takže za 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sekund začíname. Takže tu máme vecka. Ja už som túto hru hrala, ale aha, Mr. Beast, čau. Ja už som túto hru hrala. Tu by som chcela. Ja už som túto hru hrala a už som aj vyhrala, ale to už, túto nemám. Takže tak, mám to na mobile, kde som vyhrala, takže tak. Takže čakáme, neviem na čo. Že tak. Majú veľmi pekné skiny. Tam je Big Boya. Aha. Falling. Aha. OK, čakáme. Ježiši, au. Dobre, tak teda nič. Aha, už sme na vecku. Toto je vecko. Veľmi dobre, všetci tu čakáme. Je nás tu 21, takže v pohode. Čiže ja už asi ostal hot potato. OK, nechcem dostať potato. Kde je potato? Tam je potato. Nechcem potato. Takže čakám, takým uhorí potato. A tam má niekto potato. Nevidím. Už je mŕtvý. Aha, voda. Idem si prejsť. Takže go. Áno. Napravo vidíte moje štatistiky. Takže tak. Takže jedlo potrebujeme, nemáme žiadne jedlo, to je strašne zlé. Takže tak. Postel, slide down on ragdoll, super. Ale mám veľmi dobrý okuliár, takže bežíme, hop, no, áno, ja viem, mne to veľmi zabáva. Takže áno, tuto a teraz pôjdeme takto bežať. Nádych, výdych. A teraz sa dívajte. Bum. Áno, to bolo všetko. Ja viem, bolo to slabé, ale bohužiaľ. Takže, všetci tu už sa dávajú. No, takže tak. Ja sa to môžem... Aha, banány. Tak ideme na to. Tu máte banány. Ježiši. Áno, je to veľmi zábava. Aha, burger. Go, normálne. Ham. Papame. Ňam. Tu všetci padajú na tých banánoch. Ideme sa pich. To radšej zacinturujem. Dobre. Takže slupky už nechcem nikdy v živote vidieť. Už ich dajte preč. Takže tak. Bude už skoro noc. Jak sa tak dívam. No, you can swing on the top. Ok, ideme hen tam. Áno, na hen tu poďme. Bežíme. Hop. Nie. Ešte raz. Hop. Dobre, a ideme. Áno, toto je Beyblade. Ja viem, úplne najlepší Beyblade. Takže tak. Ja viem, very zabava, very. Takže tak, no. Viem o tom musieť dať ešte môj hlas na hlas, lebo určite ho rozprávam úplne potichu. Bohužiaľ, no. Takže, ja som v veľkej výške, to keby nedoskočil, tak nebolo. A parkour, čo je toto? To nič, parkour. Nechcem ísť na parkour, lebo s blbou kamerou sa mi to bude zle robiť. Pravím. Skoč. Dobre. Idem to. Poď, skoč. To čo bolo? Poďme. Takže tak.
Odtím, takže aha, už je good night everyone, aha, donut, get it. No, tak to dobre spínka. Takže tak, asi vám to strihnem, takže čusky busky. Aha, no vidíš si niečo divné, áno, ale no proste som spala, išla som si pre niečo, už neviem ani prečo. Takže tak. Áno, a mám nádchu. To ver mi normálne, že mám nádchu. To veľmi otrávne. Takže tak. A ideme. Už mám akože dosť malo, takže bohužiaľ musím. Let's go gambling. Dobre. Takže áno, už to je. Dobre. Takže čakáme, čo sa stane. Lebo sa bojím, že ma niečo zabije. Dobre, poďme sa húpať. Haha, typek, ahoj. Čo má všetko? Ďalší parkour, kokos. Ja na neho serem. Ja to zazurujem. Aha. Okým, takže kašlem. Všetko. Let's go game. Aha, mám 31 cashov. Cash, money. Ok, little use some fresh water. Ok, tak bežíme. Ňam. Go. Go. The circle is now shrinking. Nech sa zmenšuje. Nie je to úplne jedno. No, čakáme. Troška som si dala, takže now you can play football. A kde je futbol? Dám si donut preč. A bežíme. Kde je futbol? A tam je futbol. Tam vidím. Bež. A teraz sa dívajte. Bum. Ja som Cristiano Ronaldo. Bum. Normálne to vidí ani Cristiano Ronaldo to nevie dať. Ani Messi, nikto. Bo ja som ten futbolista. Takže tak. No, super. Potrebujem na večku. Nie v realite, ale v hre. Takže tak. Už som, no super. Nebudem hovoriť, už som. No dobre, to bude easy. Aha, dobre, sandviče. Tak tam si stupnem. Hop. Dobre. Ham. Tak nie, ham. Radšej si ho odložím, lebo mám docela dosť. Mám ešte donut, takže v pohode. Mám dosť veľa zásob. Takže let's go gambling. Už by to mohlo prestať. A tam jeden typek umrel. Už nás iba 5, to je dosť málo. Takže tak. A tam je voda. Poď sem. To asi nedám. Ma podľa mňa zabije na jednu ránu. Neviem, kašlám to. A tam som niečo videla. Push me fish. A tu to zoberám. No, áno, takto. A hop, a mám vodu. Až potom urobím go. A teraz ideme sa fajtiť s rybami. Kde je jeden? Nikto. Tam je nikto. Tam vidím. Poď sem. Ježiši Kriste. No, super. Tam vidím ďalšiu nejakú, že Elenu. Aha, už je nás iba 4. Už ma nechaj. Už nemáme rybky. Takto. Takže som si vypla tú hudbu hore, vidíte. Takže tak. Dúfam, že ma nikto nespí. Aha, spinning fan. Tak poďme. Ja chcem ísť za ňou. Poď. Poď, ešte viac, ešte. Melón, ja chcem ten melón do mečky. Nie, neskáč. Nie. Kúde. Nič nevidím. Stop! Ona mi ho zobere. Good night everyone. Zobrala mi ho. Nie, už stačí. Dobre, Už som si myslela, že už ma to odfúkne niekde preč. Takže sa s vami idem sa nejako porozprávať, áno. Ako spínkam, lebo mám strašne dobré okuliare pri spaní. Áno, viem, čo to také isté ako aj rané. Minúty tu idú strašne rýchlo, aj hodiny, všetko. Je to tu pri pobeďkách. Čo je to? Čo je dance? To je nič, že vidím, to sú dance. Čo je to dance? Skúsime.
Počkaj, áno. Aha, to sú zaujímavé. To sú slabé. To ma nezaujíma. Takže tak. Sú 4 hodiny, to už vidíte, jak rýchlo prebehlo a to už o 7 sa mi zdá, že sa zobudíme. Takže tak. Čiže, aha, tam je flaška, nemám ísť pre ňu? Neviem. Za chvíľku už budeme stavať, takže... Alebo viete čo? Aha, tam je hneď ona. Tak zoberieme aj ten. Tak. A tam zoberieme aj tú vodu. Hop. Tak máme vodu, všetko a rýchlo ešte bež a spí. Spí, ešte na tú sekundu. OK. Aspoň časy. Ešte mi to dal. A tak to asi nedá zobrať, že? Nedá. Škoda. Škoda, no. Takže tak. Now you can climb on the tower. Let's go. Takže tak. Tu sme toto. Takže, aha, tam niečo ide. Potato. Idem pre potato. Potato, poď sem. OK, máme potato. Ja niečo nepotrebujem. Aha, mám 67, ty vole. A už vážne potrebujem na vec, takže idem sem. A asi aj tá Elena potrebovala strašne. Takže tak. Takže už som. A tam je pizza, idem pre ňu. Pre pizzu. Ňam. We brought you some fresh water. OK, let's go. Sice mám toho 1000. OK. Tak to chcem si užiť. Poď sem, Elena. Elena. Poď sem, Elena. Elena, ty budeš moja. Ty nikoho iná. Nie, domačky. Poď sem, Elena. Nie. Bruh. You been killed by sword. OK. Takže som tu. No. Tam je ona. A ešte jedna by tam mala byť. Tu nevidím. Aha, hen tam je. Ona to zabila, ja som tam chcela aj výsť, hej. Flash forward. Takže to bude asi všetko. Takže tak teda dajte like, odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Takže čauky, bauky.